Dogsbet. Tipujte s nami. No tak v podstate s rukou už mám, ruka je úplne v pohode, vôbec ma nelimituje. Som v plnej príprave na turnajoch, vlastne podávam už 100% výkony, síce to ešte není ono, ale som rád, že sa tu môžem zúčastniť do prípravy Davis Cupovej, keďže sú veľmi dobré kvalitné tréningy. A rozhodol som sa obetovať aj turnaj kvôli tomuto, lebo viem vždy, že to zlepším a naberem nové síly na ďalších turnajoch. No a uvidím. Po Davis Cupe, ak ma teda nenominuje kapitán, tak som sa rozhodol ísť hrať asi už Antuky, v prípade, ak sa nedostanem do Indian Wells, do kvalifikácie, čo pravdepodobne sa nedostanem, takže zahájim prípravu na Antukové turnaje, ktoré sú až o mesiac síce, ale využijem ten čas na kvalitnú prípravu a dúfam, že sa dostanem čoskoro do formy, na ktorej som bol predvedený. Ďakujem, Andrej.